Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska tu mám takéto pitíčko. Kúpil som to v Kiku za euro. Je to pol litra. A už som to otvoril. Mala by to byť strawberry príchuť, čiže jahodová. A malo by to byť pre športovcov. Takže si to ideme ochutnať. Už som videl, že to má modrú farbu. Ale ukážem vám to tu na video. Že to má modrú farbu. Takže si to nalejeme. Vyzerá to ako takéto pitíčko pre športovcov, no čo sú tie modré, lebo to aj má byť pre športovcov. A ja nie som nejaký športovec, ale vyzerá to strašne chutne. Aj to je chutné. A je to modré. A taká pekná modrá. To idem otestovať. Je to dobré. Cíti tam tú jahodu, cíti, že je to umelé, ale určite doporučujem. Za to 1 euro toho pol litra, akože dá sa to povedať, že to je celkom v pohode, pretože taká normálna vecička, takáto stojí nejaké to Oši, či ako to je, OSSE, stojí asi 9,50 za liter, takže celkom v pohode cena. A ja sa s vami lúčim. Doporučujem, stalo to euro. Takže čau.